To naše Slovensko je krásna krajina. Som rád, že je to moja domovina. V ňom žijem, v ňom mám celú svoju rodinu. Maličký domček, aj rodnú dedinu. Dámy a páni, Anton Šípek! Takže dobrý deň, milí hostia. Prosím, sa vám predstavím. Som z Marikovskej doliny, konkrétne z Hatného, kde som priženený a s Jožkom sme už asi 5 rokov teda kamaráti a som šťastný, že tu môžem byť medzi vami a že teda môžem sa aj ja podieľať na tomto krásnom koncerte, pretože takých ľudí ako je Jožko je málo a myslím si, že tu v Soblahove môžete byť šťastný, že takého človeka tu máte. A ja poprosím ešte jeden potlesk pre ňu. Takže ako už Jožko povedal, toto je fiktívna Richtarova dielka, netýka sa to nikoho a ja poprosím Michaela o podklad. A môžete mi pomôcť trošku. To je úžasný, paráda. Radí ku nej chodia ráno i večer, vypriva s papierou, pálový peter. Susedovie Jožko tiež za ňou chodí, ale ona všetkým len za noc chodí. Nakoniec sa vydá za veľkého pijana, ktorý sedí v krčme od večera do rána. Ona doma varí a upratuje, popri tom sa sama seba ľutuje. A poďme. A teraz spolučenie z tejto pesničky. Poučenie z toho také vyplýva, že v našom živote často tak býva. Keď pokojný, dobrý, svoj život chceš mať, potom nesmieš toľko chlapcov preberať. A ešte mi pomôžte na koniec. Dielka, ktorá toľko preberala, až prebrala, tak tu niekedy v tom živote býva. No a druhá pesnička sa volá Slovensko naše, ako už Jožko povedal. Takže dáda, včera si dáme Slovensko naše. Na kráve trvietajú.
vtáčiky štebotom ráno vítajú. Ďakujem. Dámy a páni, Anton Šimpec. Máte sa pekne. Ďakujem ešte.